Čaute, vítam vás na chate pod Končistou, kde by približne o 2 mesiace sa mohlo konať 15. Motorride stredko alebo Motorride Tour. Pre tých neznalých alebo menej znalých je to nekomerčné stretnutie priaznivcov stránky Motorride.sk zamerané na turistiku. To znamená, že sa neplatí žiadne vstupné, ale platia sa len všetky ubytovacie a iné poplatky. A našim programom v sobotu je potom nejaký výjazd, pričom si zvyčajne pozrieme nejaké zaujímavé miesto v okolí. Táto chata pod Končistou sa nachádza nedaleko Lehoty pod Vtáčnikom, takže pod Vtáčnikom. V nádherných kopcoch je tu úplný kľud a celé toto miesto by sme mali mať sami pre seba. Tak toto vyzerá zvonku a toto máme teraz v tejto chate samotnej. Je 20 postelí, je to ale turistická ubytovňa, takže tie izby sú tam 3 štvorky a jedna veľká izba, kde sa vyspí až 8 ľudí. Takže naozaj nebudeme sa baviť o nejakom luxuse, ale o tom, že dobrých ľudí sa veľa zmestí. Takže tí najrychlejší si budú môcť zobrať nejaké štyrky a potom už to vyjde na náhodu, kto bude kde spať. Cena ubytovania je dohnutá na 10 eur osobo na noc. Samozrejme, budeme aj stanovať. Práve vchádzam na lúku. Na jednu z dvoch. Je pekne upravená. Tuto budú musieť byť stany, keďže počet ľudí na túto akciu budeme musieť obmedziť na 80, lebo inak by už to bol problém sa pomestiť. Takže tu na budú stany. Hore nad chatou je ešte jedna menšia lúka pre prípad potreby. A prejdeme ešte tu na k tomuto zrubu, čo je ďalšia možnosť ubytovania. Je to krásny drevený zrub, v ňom je 10 postelí, ale je to veľmi pekná drevená stavba, ale podobné ako hore, sú tam vlastne dve izby a v každej z nich je 5 postelí. Má to aj vlastné sociálne a takto. Je to pekná záležitosť. Tu na tá noc vychádza na 12 eur na noc, ale treba objednať celý zrub, takže tu na bude dôležité, alebo bude dobré, keď sa nájde nejaká skupinka ľudí, ktorí sa rozhodnú. Tuto je ďalšie opekanie. Ohnisko je aj vedľa chaty, takže bude sa dať aj opekať. No a čo sa týka tohto zrubu, tak ako vidíte, tu bude najlepšie, keď sa nájde jedna skupinka. My tú registráciu spustíme čoskoro a každý z vás si individuálne zavolá sem. Prvý, kto zavolá a rezervuje, ten berie a môže bývať v takomto zrube nejaká partia. Je to všetko hneď pri sebe, po kope. Prístupová cesta sem je pomerne dobrá asfaltka a na záver takáto stará rozbitá asfaltka alebo šotolina, možno 800 metrov, možno kilometr na záver. Takže toľko predstavenie rýchle miesta stretnutia. Kapacita tej chaty, keby bolo nejaké počasie, teda vnútri sa zmestí tých 80 ľudí, aby sa najedlo a napilo. Takže preto ten počet nemôžeme veľmi naťahovať. Urobíme registráciu a obmedzíme to týmto počtom. Takže uvidíme, ako to vyjde. Tam nad chatou si môžete všimnúť ešte jednu luku. Menšiu ako táto, ale myslím, že sa pomestíme. Je to 15. ročník, pripravíme možno aj nejaké to prekvapenie. Spoluorganizátorom tohto stretka je Peťo Šiška, známy to cestovateľ, ktorý nám toto miesto odporučil. On pomôže aj s výberom trasy, vyberieme niečo zaujímavé. Myslím si, že sa máte na čo tešiť. Majte sa pekne, pozdravujem vás a vidíme sa v auguste 2018.